Sme tu tak zvláštne osvetlení, Ondro v tom piatej, o tej piatej predstavni povedal, že to vyzerá, keď sa pozrieť dozadu na tie svetlá, jak keby nás išiel práve zraziť fakt dosť veľký dirák. Ale napriek tomu sme veľmi radi, že sme tu a dovolte, aby som na úvod povedal pár slov. Partička improvizace, to znamená, že herci nikdy nevedie, co budou dělat. Nebude tomu jinak ani dnes večer, ale na to, aby sme to tak trošku dokázali, že skutočne nelžu ja teraz, tak na to bude potrebovať vašu pomoc. Hej. Potrebujeme, aby ste boli aktívni, aby ste sa aktívne zapájali, vymýšľali témata, zadania a tak ďalej. To je bod číslo 1. Bod číslo 2 je, asi sa to stane dnes včer, že niekto z hercov pôjde dozadu. Protože máme takové hádace hry a my potrebujeme niekoho poslať dozadu, aby nic neslyšel, co sa tady odohrá. Hej? Napríklad Richarda. Ale nemusí to byť on. Môže to byť v podstate hocikto iný. Áno, to je druhá vec. A vtedy, v tom prípade, že niekoho pošleme dozadu, tak bude veľmi rád, ak niekto z vás, ideálne nejaká žena, teda respektíve dáva, sa k nemu pridá a pôjde s ním dozadu. Aby na ňa dávala pozor, aby si fakt nic neslyšel. Dobre? A tretia vec, ak náhodou niekoho z vás poprosím, aby prišiel sem na pódium, aby sa stal súčasťou nejakej hry, hej, tak nemajte strach. Dobre? Netreba mať strach. Skutočne uvidíte, budete na to fakt spomínať dlho. Dámy a páni, dovolte, aby som privítal hereckú zostavu. Prichádza pán Igor Chmela! Pán Ondra Sokol! Pán Richard Gerser! A pán Michal Sutar! Na úvod ešte taká jedna vec, že som urobil reklamu na túto linatičinku, ktorá je fakt veľmi dobrá, fraj, ešte som ho nechutnal. A mali by ste mať, vy ste dostali rozdané tie sušenky, keď ste išli sem? Áno, dobré, OK. Dobre, lebo neviem, ako, lebo, dobre. Každopádne na úvod by sme si dali takú veľmi povedené reklamy, OK, nikomu. Alebo bolo by povedané, že by to malo byť aj pod stoličkami, tak nemáte tam skúste, či to nemáte pod stoličkami náhodou, to s inou náhodou. Židle. Židle, áno. Nemám to. Není tam nic. Dobre, no a sa sme otrvali, no to je ako... Totiž to v popise mám napísané, že povedz divákom, že to budú mať nalepené za spodu stoličky. Tak potom, že vyzeráme idiot. OK. Dámy a páni, na úvod si dáme takú veľmi sviežú hru, kde veľmi príjemné dvojčky vytvárajú Richard spoločne s Ondrom a Michal spoločne s Igorom. Vysvetlím, prečo prvá dvojica, to znamená Richard s Ondrom stáli veľmi rýchlo a radi. Naopak druhá dvojica ešte teraz nevie, čo bude robiť. Pretože hra, ktorú si dáme, sa menuje dva v tom. Dvaja rozprávajú stejný text, ten istý. My jsme řešili, že jsou ty světla hodně jako na nás, vy to nevidíte, protože jste zády. A tady to na nás pere a Igor teď řekl, už vím, co mi to připomíná. A papac. Fakt, že to jsou takový ten šajn takový, a tady je spousta takových hlaviček. My to nebyli. Proto tam asi nebyly i tam ty šuženky. Máš tam co nerozdávat. Ale jež fakt to pripomína aj ten Tyra Kondor, čo si hovoril ty, akože hodne veľký ten, dáme sa povedať. Zaujímavé, ty si tak, kedy naposledy išiel Tyrákom, to neviem úplne presne, Marian. Nikdy, že? Lebo daj ten zvuk ešte raz. Takýto Tyrák by som chcel stretnúť na D1. OK, každopádne, dáme si hru, kde sú už chalani zoradení a teda chcem povedať to, že jediné zadanie v tejto hre, respektíve dve sú, jedno, ale dôležitejšie je, že musia herci rozprávať synchronne ten istý text. Tej dvojici po vašej pravici, to znamená Ondrovi a Richardovi, to ide výborne. Tej druhej dvojici to ide úplne nahoru. A ja sa snažím nejakým spôsobom stále si overiť, že možno prišlo nejaké zmene a že sa to vylepšilo, zatiaľ sa to nevylepšilo vôbec. Ale keďže sa rozprávajú ako keby dvaja ľudia medzi sebou, musíme si povedať, že o čom je téma rozhovoru. To oni dvaja vlastne sú a to je na vás. Čiže kto oni by mohli byť podľa vás? Farmáři.
Farmáře, dobré, super. To znamená, že predpokladám, že prichádza asi na farmu nejaký nový človek, ktorý sa informuje o tom, čo na danej farmie všechno je, aby sa mohol zaradiť do kolektívu, hej. Tým nováčikom bude Ondra spoločne s Richardom, tým skúseným harcovníkom tam bude Michal spoločne s Igorom a začína sa táto tá práve teď. Dobrý deň, pane farmáři, jaké letos pěstujete plodiny? Nazdar. Letos pěstujeme mrkevku. Rukevke. Čelár. Kedlbár. Bramboru. A musím zoraz. A jaká doporučujete hnojiva v tomto období, pane farmáři? No, no, nejlepší je koňský hnus. A kůň ti dá to, co hnojivo. A kolik koňského hnusu mám dát na jeden hektar? To máš jenom hnusný. Dobře, jo. Takhle. Když se začne mám na pohár, tak vidím hektár, kolik to bude tít rusů. Odhadem 600 kilo. Přijď to žálavu. Dneska je kandidál. Jaké písničky budete hrát na zábavě, pane farmáři? Já mám oblíbenou tuhle, ale to tu tu. Když jsem osel, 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 já oslovím, já oslovím si a diplom si nám na stůl. Jo, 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 lady, ty, já, bez má chlupy, prese štětiny. Pane farmáři, jaký je správný postup, když se dělá z pšenice chleba? Myslíš tuto otázku až mě? Ano, pane farmáři. V tom případě je tě odpověděl. Jedno, jedno, druhý. A když máš zrzí jíčko, narveš ho do mlínečka. Jsme vás přeměli. Nějakou chvíli si jistě chleba nedám. Chleba je na tvoj.
To je neuvěřitelné, jak se ty dva jezdí, ale my... Oni mají někdy uvažují, že byste jezdili sami. Budou dělali besedy. Já mám pocit, že my dva, kdyby jsi šel na dovolenku, tak jeden přijde opalený a druhý úplně bledý. Ale, jak si na hlavě, čistí piči. Čvola. Okay, no.